čo nám môže pomôcť aj proti silnejšiemu súperovi? No tak keď ho nejak prekvapíme v otvorení. No, keď si pripravíme nejakú novú myšlienku. Čiže na silnejšieho súpera, keď chceme mať s ním úspech, no tak asi nie je úplne ideálne si povedať, že ako ja neviem, celú noc predtým flámovať, alebo povedať si, že však Boh dá, niečo bude. Jako. Tak je lepšie si niečo pozrieť. No. Ja som napríklad tento víkend som hral povedzme so súperom, čo je nominálne silnejší odo mňa. Hral som aj čiernymi, tak obával som sa trošku tej partie. Ale pozrel som si, dal som si tú námahu, pozrel som si otvorenia, čo hráva a zistil som, že hraje všetko. A to ma potešilo, lebo si hovorím tak ako, to je jedno, to sa nemusím pripravovať vlastne. No a niečo som si pozrel, aj tak vzniklo niečo úplne iné, aj tak sa partia rozhodovala nie v otvorení a nakoniec teda som vo vyhratej pozícii to pokazil. No. No ale ako pôvodne s tými čiernymi som bol aj spokojný celku s remizou, čiže ako nie je to až taký vyložený neúspech, no ale podľa toho priebehu teda áno, no. Podľa toho priebehu by som radšej bol, kebyže sa mi podarí tú prevahu realizovať. Zjem. Vidím ho. Ale nechcem sa tak zohnúť, aby mi praskli nohavice, čiže to robím tak rozumne. No, čo tu mám ešte nachystané za partie, na ktoré rád spomínam. Tu s tým piketom som spomínal. Koľko mal on vtedy rating? 630. No, mal o 100 bodov vyšší rating, jak ja vtedy. No, ale ukážem inú partiu. Ľubo Vtáčnik je o dosť starší odo mňa, je o 7 rokov starší a vždycky bol a doteraz je aj lepší šachista. A má so mňou aj výrazne pozitívne skóre a môžem si nahovárať, že je to najmä tým, že na jednu partiu bielými som hral proti nemu 3 čiernymi. Mal som oveľa častejšie čierne s ním, ale nie je to len tým, úprimne povedané. Je to aj predsa len trošku rozdielom vo výkonnosti. Prvé partie, čo sme hrali, pravda, úplne prvú partiu som prehral, keď som mal nejakú prvú výkonnostnú triedu a on bol už medzinárodný majster. No, ale a podarilo sa mi, jeden jediný krát sa mi ho podarilo poraziť a to ma tak nejak motivoval. Bol to v prvom kole turnaja vo Vinkovci, Chorvátsku. To bolo v 95. sa hral turnaj, najprv pozvali, myslím, že mňa, akože na veľmajstrovský turnaj. A potom teda im chýbal nejaký hráč, tak oslovili narýchlo Luba. A Lubo v tom čase asi nič nemal, tak ako súhlasil, aj sme cestovali spolu na ten turnaj. On to bol vlastne tak tesne ešte po tom, čo sa teda ukludnili tie boje v Juhoslávii. A už sa to teda porozbíjalo na tie jednotlivé nástupnícke štáty. Aj v tom Osieku bolo vidno, Vinkovci vlastne, nie Osieku, ale aj v tom Vinkovci bolo vidno teda, že tam sa bojovalo. Bolo tam také, akože človek sa pozeral na fasádu domu a prišiel z druhej strany a tam chýbali 3 steny alebo tak. Ako, no, ešte 95, ešte to bolo pomerne čerstvé teda. No, ale tak nás vylosovali hneď do prvého kola. A ja som hral bielým, ja hovorím som tak ako hrám s kolegom, ako so silným šachistom a tak ďalej, no tak ale zase tými bielými som si veril, akože tú partiu minimálne neprehrám. A hral som taký systém, kde teda ten bielý aspoň z počiatku nevyzerá, že by usiloval o nejakú výhodu. Nejako. A teda Lubo, neviem, či ho to uspalo, ale nezahral otvorenie dobre a dostal sa skutočne pod tlak. A dokonca som mu aj odmietol remízu potom v pozícii, kde už som mal výhodu a podarilo sa mi tú výhodu aj uplatniť. No tak to doteraz vlastne ostáva jediná partia, čo som s Lubom vyhral. No. Hovorím, na začiatku som sa tváril akože, že v celku nejdem ani nejak veľmi, veľmi bojovať o nejakú obrovskú prevahu. No, hral som systém s Fianchettom, ja to hrávam G3, hrávam aj na Kráľovskú Indickú, aj na Greenfieldovú Indickú.
a v celkom mi to slúži dlhé roky spoľahlivo, no tak som nevidel dôvod to nejako veľmi meniť, ako G3 teda prišla rošáda. No. Jako ešte poviem vlastne, čo bolo potom. Mňa to namotivovalo ma to a nakoniec ja som ten turnaj vyhral asi s 1,5 bodovým náskokom. Takže potom teda ľudia ma stíhali, aj Ľubov ako povyhrával viacej party. On bol myslím aj papierovým favoritom toho turnaja. Mám pocit, že bol jediný človek, čo mal rating na 2600, akože v tam v tom Vinkovci. No, ale nejak ja som vždycky som aspoň delil prvé miesto. No a na konci sa mi podarilo vyhrať posledné tri partie. No čo, jak teraz sme boli na tej olympiáde, ak dievčatá vyhrali posledné tri zápasy, tak vyhrať posledné tri partie z prvého miesta nikdy neškodí, lebo to nikdy neskončíme horšie, jak prvý teda. Tak aj sa to tak aj bolo. A tí ľudia odpadli postupne. Nakoniec som mal fakt 1,5 bodový náskok. No. A nejaký miestny umelec, potom som dostal akože cenu pre víťaza. OK, aj peniaze mi dali, fajn, mal som čo jesť potom chvíľu, ale nejaký miestny umelec namaloval akože pre dla pobiednika našeho turníra a nejaký ležiaci kôň, proste, nie ako šachový, ale kôň takto vyvalený. A ja si to cením a visí to u nás v obývačke nad gaučom a moja manželka to nenávidí, už to párkrát sa to otrhlo. Ja myslím, že akože z tých háčikov, na ktorých to visí, myslím, že to sabotuje nejak tajne ten obraz. Ako. Vieš, občas sa tak ozve, že ešte stále tam visí ten kón. A mne sa ten kón páči, lebo mi pripomína túto partiu. Aj vlastne, v podstate to bol možno môj najcennejší výsledok, alebo možno najlepší turnajový performance, čo som dosiahol. Lebo ako v turnaji z veľmajstrovský turnaj som vyhral, myslím, som spravil 6 plusov. To je koľko z 11 partí. 8,5 z 11 som mal a ako bolo to tak, nebolo to 2700, ale bolo to vysoko na 2600, teda 600, medzi 650 a 700. SG2. No a teraz C6. No akože také, D6 je pravda kráľovská indická, čo teda Ľubo až tak moc nehráva. A D5 je taký ostrejší Greenfield trošku. Do toho to nejak moc nechcel ísť. A po partii sa mi priznal, že vlastne čo sme tam obedovali v tom hoteli miestnom, mali sme nejaké kalamári frity, tie smažené také chobotničky, a že tomu nejak neurobilo dobre teda. Čiže vlastne ešte aj tú jedinú partiu, čo som vyhral, som nevyhral so zdravým človekom. No čo sa dá robiť teda, no ale to taký je už osud teda, no. Ale bolo vidno ináč, že sa tváril sa tak kyslo pri tej partii a nebolo to len to pozíciou. Akože asi fakt sa necítil celkom dobre teda. A budete vidieť, že teda nehral to. On ako je silný šachista, skutočne to nehral to v svojom obvyklom štýle. No, rošáda D5. No, toto je taká symetria. Tak ja, ako hovorím, ja som to hral ako a tiež, aspoň z počiatku teda safety first. Jazdec C3. No a teraz sa teda dajú sa hrať rôzne ťahy. Ako dá sa hrať jazdec E4 napríklad. To sa považuje za o niečo lepšie pre bieleho. Po výmene na E4 idem jazdcom na E5 a na F6 dám nejaký ten šach dámov na B3, aby som donútil teda čierneho zahrať E6. No, najspoľahlivejší ťah vo viacerých partiách zápasov Karpov-Kasparov sa to vyskytlo. Karpov to teda bielými hrával, Kasparov väčšinou, keď hrával proti Greenfieldovi, tak nehrával takýto systém, to je na neho príliš krotké. Je E6. No a potom ten čierny dokončí vývin. No, po jazdec E5 teda hraje takto. Jazdec FT7. Napadá toho jazdca. A ten bielý teda pokiaľ ako chce bojovať o prevahu, by mal hrať F4, čo aj trošku oslabuje pozíciu. Jazdec C6 vyzerá veľmi logicky. No však to je taký prirodzený symetrický ťah. Ale myslím si, že dneska už sa to až tak príliš nehráva. Pretože predsa len po kone E5 ten bielý má určitú iniciatívu. No. E6 ešte je akože bežná teória, ale je to predsa len také, no tak E6 ten strelec na C8 sa môže hnevať. Čiže môžeme sa pozrieť, ja tu nacitujem nejakú partiu, kde čierny zahral strelec F5 a
Ale nepodarilo sa mu úplne vyrovnať. Ale poviem vám, že čo sa hráva najčastejšie aspoň. Necháme ten počítač sa pozrieť na to. No to budeme asi dlho pozerať. E6 to je. E6 sa aj stalo. Ale to strel z F5 je len predsa len také aktívnejšie. A to, že sa to hráva zriedkavejšie, to neznamená možno ani, že je to slabšie teda. No, nie, tie sympatickejší mi je ten ťah strel z F5. No, s tým, že teda ten biely môže zobrať na C6, tak ako v partii, ale možno sa nemusí s tým ponáhľať. Možno je lepšie zahrať najprv strel F4, povedzme, no. Tak ja už ho zruším a pozrieme sa, čo sa stalo. E6. No dobre, tak jazdec bere C6. Vytvoril som superovi statickú slabinu. Na to som odborník, pravda. To sa mi ľúbi. No a teraz jazdec A4. Tak už nejaká nerovnováha vznikla teda. No, a ešte stále to nie je nejak príliš veľa. Ale je to predsa len, ako samotná tá štruktúra je trošičku príjemnejšia za toho bieleho. No, natoľko, že teda ten čierny musí hrať opatrne, aby vyrovnal. Tak kontroluje pole CP. To zatiaľ nie je určite chyba. Prišlo sa F4. No, ako inak má bielý vyvinúť toho strelca? Keď sa ho pokusí vyvinúť takto, B3, tak už tu čierny môže hrať vlastne C5. Boli tej väzbe po tej diagonále C5. No idem, strelec B2, to nie je to až taký problém, ale výhodu to bielemu nedáva teda. No, tak strelec F4 z tohto hľadiska je ambicioznejší ťah. No a teraz je dôležitý moment. Tu na najsilnejšie za čierneho je dáma A5. Zase obnovuje tú myšlienku, že by zahral prípadne C5. V nejaký moment môže ísť aj jazdcom na B6. Strelec A6, strelec B5 proste. Po dáma A5, A3, A6, B4, OK. B4 biely dosiahne, ale za to vlastne oslabí aj to pole C4. Čiže tu na ten čierny... Sice je zafixovaný ten C6 pešiak, ale aj biely sa musí rátať s tým, že mu prekryjú ten C-stĺpec. No, čiže dáma A5 by malo vyrovnať za čierneho. A Ľubo, tak neviem, či nevedomky, prišiel vlastne s novinkou. Zahral dáma F6 a to tak už od pohľadu nie je príliš zdravý nápad. Čo tá dáma tam robí? Ako tam, treba bojovať na tom dámskom krídle, ono tuto nemá moc akože perspektívy. No. Tak tu som začal tak cítiť, že by som mohol aj bojovať nejako o výhodu. Tak bielý má viacero možností. No, dá sa hrať napríklad E3 jednoducho. Si pokriem toho pešiaka na D4. A no, ten strelec nestojí až tak špatne, lebo po G5 má pole D6. On vlastne na to D6 chce ísť. Dá sa hrať aj strelec D6 hneď a poveža E8, E3, ale to sa mi zdalo, že tu na bude mať práve dobrú protihru. Lebo keď teda vezmem, tak teraz vlastne nemám čas ustupovať tým strelcom. Keď ustupím strelcom, príde strelec A6, veža E1, kon D3 a už sa valia tie čierne figúry. To nie je ono proste. Tak nakoniec som vymyslel taký ťah, že som to spojil aj s hrozbou, dáma C2. No, teraz hrozí brať na C6. No ale tuto bolo zaujímavé predsa len zobrať dámov na D4. Dáma berie D4 a na dáma berie C6 zahrať jazdec B6. Keď bielý vymení na B6, tá dáma bude potom chytená na záver na tom A8. No a bude mať teda dve veže za dámu, ale bude mať veľmi dobrú protihru. Ono, po dáma bere D4, silnejší ťah je strelec E3. Strelec D6, pardon. Teraz hrozí, keď ustupí veža, tak idem a potom idem E3 a budem brať už na C6. Tam už bude problém, lebo tá veža už nebude krytá na F8. Tam už nezíska tú dámu, keď budem brať na A8. Jak v tom variante po okamžitom dáma bere C6. No ale napriek tomu, tuto čierny môže dať kvalitu. Tu môže hrať CB7, môže hrať možno aj kon B6. Nie je to jasné. Bude mať pešiaka za kvalitu z tých silných pešiakov v centre. No. Strelec B7 je taký pomerne pasívny ťah.
A myslím, že teraz už je čas na SD6 teda, no. Ale po SD6 by to vlastne prešlo. Po SD6 môže čierny zobrať na D4 a prejde to do toho variantu, čo som spomínal, no. Pravda, s tým strelcom na B7. Tak ja som nakoniec si hovorím, no nebudem to forsírovať, som pokryl na D4. No a teraz podľa mňa spravil výraznejšiu chybu. Teraz prišiel veža FC8 a to je nepodarený ťah teda. Ono už teraz ten bielý chce hrať CD6. No ja som to nehral, som to fakt sa mi nejak asi možno nepáčila tá obeť kvality alebo čo. Priznám sa, to už si nespomínam si po tých vyše 20 rokoch, ako, čo som si veľmi o tom myslel. Možno to strelec D6 bolo aj presnejšie ako veža FD1. No ale to CD6 mal čierny zabrániť. Mal ísť veža dama E7 a potom ďalší ťah bude veža, až potom veža FC8 a SF8. A snažiť sa presadiť to C5. No to je jediná slabina čierneho, no ale pokiaľ bude hrať čo len trošku šikovne, tak tá slabina je dočasná. Sa je zbaví a hry sa vyrovnajú. No. Prišlo veža FC8, no tak skúste hádať, čo som zahral. No, nie je to ťažký ťah, už som to spomínal asi 300 krát. Ale veľmi rád som to zahral v tejto chvíli. Prečo je dáma E7 presnejšie ako veža FC8? Však... Teraz je stred Z6, áno. Áno, toto je výhodné pre bieleho. Teraz tá dáma na E7 sa už nevráti. Strelec F8, výmena tých čiernopolných strelcov je vlastne výhodná pre bieleho, no. Tak ako on nakoniec ostane mu priklincovaný ten pešiak na C6 a je to slabina na otvorenom stĺpci, no ktorý sa vlastne nezbavil dokonca partie. No po nejakom A6 idem normálne E3. Už je centrum proste zabezpečené a bielý má prevahu. E5 sa stalo. E5 sa stalo, ako usiluje sa o priamočiaru, o figurovú protihru. No ale je to za cenu takej nepríliš výhodnej pešiakovej štruktúry. D5, koň E5 a SC5. Prišlo veža E8. Strelec D4. To je dobrý ťah ešte stále. Dáma E7. A tento nasledujúci už až tak dobrý nie je teda. Najsilnejšie teraz je asi ísť takto dámou na C3. No, to vytvára priamu hrozbu. Hrozí F4, na to čierny nejak by mal reagovať, či F6, dáma F8 alebo niečo. Potom pôjdem jazdcom na C5, zahrám E4. No má bielý dosť výraznú prevahu, je to veľmi nepríjemná pozícia za čierneho. Lepšia pešiaková štruktúra, ale ešte má aj, akože čierny nemá kompenzáciu, ešte aj tie biele figury sú aktívnejšie. No. Ja som si to vymyslel inak a hlúpejšie, žiaľ Bohu. Ja som išiel dámou na C5. Ja si hovorím, dobre, ja dosiahnem to isté, teraz mi vymení dámy. Mám to isté, ešte aj dámy zmizli zo šachovnice, vlastne nemá ani protihru, ani aktivitu, ani nič. No lenže, ako, samozrejme, on nie je na mojej strane. On nebude robiť to, čo ja chcem. Dáma bere C5 by sa mi ľúbilo. Dáma C7, strelec bere D5, detto. No. Ešte som si hovoril, že vlastne on sa vyhne výmene dám, že pôjde tak a teraz je to ešte silnejšie. Teraz vlastne na C5 idem s tempom, aj F4 hrozí a jazde C5, no krása proste. No. A tá výmena mi vyhovovala, hovorím. No a tak ako výmena dám je už faktom života, s tým sa treba zmieriť, ale on to zahral šikovne, tak zahral sa A6. No. Aspoň ten strelec sa zrazu aktivizuje. No, kebyže dám toho jazda na C5, tak ostane trčať na B7, na C8, no bude tam tak. Sa krčiť iba, no. A takto už tá výhoda bieleho sa zmenšila teda. No ale ešte stále tam nejaká tá výhoda tam ostáva. No, ja som tie dámy som teda vymenil, keď už som si to vymyslel takto. Teraz na E4 príde strelec E2. Veža E1, jazdec F3, sa to ďalej zjednoduší, no tak tam sa tá prevaha asi aj rozplynie. No tak SF1. No, teraz zaujímavý ťah bol kon D7.
Napadá toho pešiaka na E2, s tým, že teda aj kryje to pole C5 slabé. Tak on skúšal protihru trošku inak, teda išiel jazdcom na G4. No dobre, tak teraz iniciuje ďalšie výmeny. Stále ostáva ale bielemu tá výhoda tej lepšej pešiakovej štruktúry. Stále to nie je úplne vyrovnané. Jako, je tá výhoda aj menšia ako predtým, čo som hral to hlúpe dáma C5, ale je tam stále aspoň trošku tlak. Sg7, král G7. No dobre, H3. Jazdec F6. E3. Sf1, král F1. Jazdec E4, veža C1. To sú také vcelku logické ťahy. Pešiak je napadnutý, tak veža E6. No. A ja som teda kedysi, dávno som študoval partie ako Flora a takýchto ľudí. No tak som išiel aj kľudne do vežovej koncovky proste. Viem, jak Flor vyhral kedysi takúto veľmi pozíciu s podobnou štruktúrou, vyhral s Widmarom. No tak si hovorím, dobre, tu nám mám výhodu bez rizika. Môžem to skúšať napodobiť. Niekde tu myslím, že aj ponúkol Luvo remízu, ale stále som cítil, že teda neriskujem nič. Ako, no, že tá lepšia pešiaková štruktúra mi dáva takú pohodlnejšiu hru a že môžem ďalej pokračovať v boji. No. On má teda, tá prvá očividná otvorená slabina je samozrejme ten pešiak C6. No ale aj ten pešiak A7 je osamotený, izolovaný. A aj na ňo dokáže bielý sústrediť svoje síly. Povedzme, veš D4, veš A4, veš A5. No uvidíme v partii vlastne. Keď začne ťahom veža, keď začne ťahom A5, tak môžem ísť takto. Veža D4, tak. No a už sa snažím obklúčiť toho pešiaka. Už chcem ísť veža B6, povieš, chcel som veža A5. Keď dá B3, A3, ten pešiak nie je asi silnejší na A3, ak bol desi na A7. No. Po nejakom veža A6, aby nedopustil veža B6, idem veža B7. A potom kráľom do hry. No. Stále taká protivná koncovka je to pre čierneho. Teda. Tak veš, B8 sa stalo. Prišlo B3, veža B6. No, tak teraz nechcem dovoliť veža A6, lebo potom na to Ačko sa nedostanem tými vežami. Tak treba tam ísť. Sám bielý tam musí ísť. Veža A5. Veža E7. No, taká je druhá veža. No. Veža D4, král F6 sa stalo. Áno. Král E2, král E5, no král D3. Teraz má bielý aj takú hrozbu nepríjemnú dosť. Keby bol náťahu, čo by zahral? E4 môže hrať. A veľmi silné je aj takto získať pešiaka. Šacha zobrať a zobrať na A7 napríklad. No. Ale E4 visí vo vzduchu. Jako. Toto je problém. A Ľubo sa bránil radikálne. Zahral F5. No a po F5 je vážna chyba. F5 je vážna chyba, no čo má čierny hrať je, tak môže hrať král D6, teda môže odísť z toho exponovaného pola. No tak teraz okamžite E4 to vymení a zahra všetko vymení, aj veže a zahra veža B7. To síce sú roztrhaní tí pešiaci na dánskom krydle a to bude asi dosť málo, tak šikovnejšie je takto. Proste pripútať tie veže do obrany, no a teraz pôjdem povedzme G4. No a ďalší plán je zahrať F3, král D4, potom možno ešte A3, B4, proste. No a skúšať teda sústrediť tie sily, potom vlastne nejaký vhodný moment tá veža sa vráti do hry cez C5. A bielý nejako sa bude snažiť presadiť povedzme postup B5, aby otvoril teda tú pozíciu ešte viacej a dobil nejaký z tých čiernych pešiakov. No je to na dlhé lakte, no. Akože je to výhoda,
Ale je to také, akože ešte teda do konečnej výhry je ďaleko. Ale nepríjemne sa to hraje tomu čiernemu, no. Ďalšia možnosť je zahrať... Takto nám to stojí, takto. Ďalšia možnosť je zahrať veža B5. No a to je vlastne skoro presne tá pozícia, čo vznikla v tej partii Flor Widmar. Tam vznikla vežovka len s jedným párom veží. Veža A5, král D6 a teraz teda B4. No, dobre, tí pešiaci sú zafixovaní a plán bieleho ďalší je, zase pôjdem F3, král D4, A3, potom dám vežu na A6, ak mi dovolia. Nejako. A pokiaľ ten čierny sa úplne stiahne do obrany, tak ja môžem v nejaký moment vlastne, tá veža, tam má bielý priestorovú prevahu. A keď otvorím hru, keď zahrám E4, aj keby zahral čierny F5, tak zahrám F3 a E4. A cez ten piaty rad môže voľne premáhať z kráľovského krídla na dámske a späť. A toto čierny, práve pretože má tú priestorovú nevýhodu, tak to nemá také jednoduché. No, tam má bielý slušné šance na výhru a ten Flor s tým Widmarom teda tú partiu aj tak vyhral práve na ten motív, že otvoril to centrum. No, tak som si hovoril, že no dobre, však viem asi, čo mám hrať, ako to mám hrať, šance na výhru tam sú, tak ako môžem tu napokračovať v boji. Všetko sa mi to uľahčilo teda tým ťahom, čo nakoniec Ľubo zahral to F5. No tým zabránil veža E4, to je jednoznačne. Ale prečo je to taký, prečo je to chyba? On si to teda, jak však si to aj uvedomil a povedal, že toto bola ako rozhodujúca chyba, po partii si to priznal. Došlo E4, presne tak. On zabránil E4, ale vlastne nezabránil E4. Teraz keď vezme na E4, veža krát E4, vymením veže a zoberiem na A7. To stratí vlastne dvoch pešiakov. No to je beznádejné teda. To nie je ani hrateľné vôbec. No čiže musí niečo urobiť. No tak hral veža D7, no chcem zobrať na D5, no tak si akože pokryl si toho pešiaka, ale veža D7 to pravda. Na to bielý má možnosť zahrať aj F4 šach s ďalším E5, ale ešte silnejšie pokračovanie má. Keby zahral král D6, tak C5, snaha nejakú blokádu urobiť, no dobre, príde veža C4, veš C7 a teraz teda môžem ísť na A4 a keď sa pokrie, tak aj ja si pokriem D5 pešiaka. No má bielý čistého pešiaka viacej a aktívne veže, no to je technicky vyhratá pozícia. No, po veža D7, ja to dopijem teda. Po veža D7, tak chvíľu som uvažoval, akože, že by som to hral ako pozične, ale na to F4, E5, oveľa silnejšie je to jednoducho vziať na tom D5. Tá čierna veža je teda na B6. No. A teraz veža DA4, no tak tento motív sme tu už mali. Ako. Tá slabina tam je, na tom A7, bielý ju napadá. A teraz má čierny problém aj s kráľom vlastne. Problém je v tom, že teda však A7 vieme pokryť, môžeme zahrať tak, ale čo po veža A6? Teraz hrozí F4 s matom. No, teraz priamo hrozí mat, ako už sa tomu ani nevie sa tomu vyhnúť, lebo keď ide D4, tak dám F4 a veža A5 je mat vlastne, nie? Dobre to hovorím. No, to je priamo mat. No, tak ešte môže predkryť, hej, ale ako to zdrží len o jeden ťah. No, čiže toto nie je riešenie a to znamená, že teda v tejto chvíli čierny už vlastne stráca materiál. Poveža DA4. Tak došlo H5. No, pravda. Cudzí pešiaci chutia najlepšie, tak veža A7. Veža krát A7. Tak, nejaký veľký technik by zahral možno teraz, že F4 šach, aby zahnal toho čierneho kráľa. Nie je to až taký veľký rozdiel, pretože
Povieš, akrát A7 stojí bieli tiež na výhru, no ale nedopustil by ani toto F4, čo sa teda stalo v partii, no. Tak teraz dá sa zobrať, teraz dva ťahy ostávali do kontroly, ja už priznám sa, neviem, ako som bol na tom s časom, ale asi som mal pomerne dosť času, tak som sa tak snažil si vybrať akože čo najbezpečnejšie, aby som mu nedopustil, nedoprial nejakú protihru alebo niečo. No, možno najjednoduchšie vziať aj s kráľom na D4. No, tak ja som dal šach a vrátil som sa vežou na dvojku, no. S tým, že som usúdil, že tí spojení dvaja voľní pešiaci, že by mali vyhrať aj bez nejakých veľkých týchto, no. Ten pešiak je na H3. On tam bol vlastne. Pozerám, že čo sa tak akože tu na nejaký variant som si všimol, kde sa mi zdalo nepochopiteľné, že prečo hraje čierny to a to. No, a teraz prišlo G5. Kráľ D4. No, dosť. Teraz môže hrať čierny F3 s ďalším G4. Ale po F3, veža E3, G4, no dobre, to vymení bielý. A teraz nebudem brať ani toho pešiaka, aby tam môže čierny, pokiaľ vnikne na dvojku to vežo, tak ako môže to naozaj byť problematické. Král D5, veža B8. Ale A4 je rýchlejšie. A4 a po veža C6 idem veža C3. Na žiadnu dvojku sa vnikať nebude. Alebo teda bude, ale k ničomu to neprivedie. No. Tuto sa bielý ubráni a potom sa rozhýbe tými pešiakmi a pomerne hladko vyhra. Tak miesto toho sa stalo veža C6. No ale pravda, to je pozícia bez dvoch piónov, čiže ako král D5, veža C3. No, tu na, ako to by muselo byť niečo, to by musel byť fakt zázrak, aby tá protihra čierneho bola dostatočná. Tak veža E6. Šach, král F5, veža E5. Král išiel na G6 teraz. No tak som vymenil a vrátil som sa na F4. No, na veža H3, král F4, no ten bielý stále má dvoch pešiakov navyše a čierny nemá nejakú protihru. Veža C2. F3. No opäť veža A2, král F4. No, čiste technická pozícia. Tak veža H2, že ako niečo, nejaké kúzlo s tým H pešiakom. Tak ale je to pomerne hladko vyhraté za to bieleho, teda král F4, veža H3, šach, OK, veža B6. No tak, teraz teda trošku som pohol tých pešiakov dopredu. Král C7, B4, veža H1. Král G5, H4. Veža H6, H3. F4, H2. No, teraz má bielý jediný ťah. No, musím s kráľom, hrozí mi šach na G1. Kam mám ísť s kráľom? Na F5, no. Ešte dá sa aj takáto vyhratá pozícia sa dá pokaziť, kebyže chcem ísť aktívne. Príde veža F1, stratím týchto dvoch pešiakov, ostane mi ten jeden zbytočný už navyše. A pol boda v kanáli. No, ale po kráľ F5 stojí bielý na výhru, lebo tá čierna veža je tu uzavretá. On vlastne nedosiahne, nič viac nedosiahne ako výmenu H2 pešiaka za B4 pešiaka. A to ešte bielemu stále ostanú tí dvaja pešiaci navyše, ktorí sú dostatoční k výhre. No, už ani nič iné teda ani neskúšal. Zahral veža B1, veža H2, no a teraz veža C2, šach. No, a kamkoľvek ide ten čierny král, tak sa vzdiali od niektorého z tých voľných pešiakov.
No, keď pôjde na D7, tak biely pôjde veža A2, bude tlačiť Ačko, keď pôjde na B7, tak čierny, kľudne môžem ísť, povedzme, král G5, to už si môžem dovoliť, ten král je ďaleko odrezaný, môžem si kľudne dovoliť toho A pešiaka postrádať. No a ten F pešiak mi bude stačiť k výhre teda. No, na král D7 veža A2 a na král B7, teda navyše, môžem zahrať ešte aj takýto ťah. Tá veža, kráľ ostane odrezaný, pešiak pokrytý, a nedokáže ten čierny král ani napadnúť tú väžu a ďalší plán je ustúpiť a tlačiť F-ko. No, to sa už nestalo ako väža C2 po posledný ťah v partii.